Takže ahojte, dneska si zahráme nie Granny v Minecrafte, ale v Robloxe, takže dáme, no už som dala play, to je jedno. Granny, dobre. Aha, super, dáme. Myslím, že máme všetko, takže ideme na to. Máme 7 minút, tak musíme rýchlo začať. No, tam je nejaký človek, v kúpeľni bude čo? Tu nič není, ani v umývadle, nevadí, ideme ďalej. To si... On vážne zhodil tie obrazy, to je jedno. Tu je kľúč, tu už niekto asi zatiahol zapáku. No, už tu ani nie človek, nevadí. Či Granny, či čo to bolo. Ideme sem. Ešte sem. Aj toto už niekto otvoril, už tu nič není. Takže ideme znova sem. Čo je za hlava? Aha. Ja som chcela povedať, čo to je za hlavu, nevadí. Ideme no. Tuto koliesko budeme určite potrebovať, takže ho berem a ideme. Kde, no vlastne on je potreba vonku v takom domčeku. V takom domčeku bude potreba 6 minút. No super. Ale ideme do toho domčeka. Dúfam, že nestretnem po ceste. Granny, dobre. To som nechcela vôbec vidieť. Radšej zdrhám. Dúfam, že nepôjde z druhej strany. Aha, ja som zvalila lampu, nevadí. Poďme sem a dúfam, že nepôjde nikam. Dúfam, že ju nestretnem. Není tu. Zdrhám. A v tomto domčeku by to malo byť. No jasné, že tu je voľné miesto. Dám to tam, dobre. A máme tu master. No, tento kľúč už si vôbec nepamätám ako v normálnej Granny, kde patrí. Takže budem sa musieť snažiť. Tuto máme vtáčie papanie, takže ho bereme a ideme ku vraničke Haničke. Lezieme, musíme byť skrčený. 5 minút, to som si aj nevšimla. Nevadí, tu máme kontrolný, takže to bereme. Už máme 3 veci, takže už nemôžeme brať žiadnu, lebo hrám na mobile. Tu je typek, aha. No ja už nemôžem zobrať baterku ani sprej. No tak. No budem musieť prežiť iba s týmito 3 vecami. S kľúčom, s vtáčím papaním a ešte s týmto kontrolom, čo to je za stroj. Nebude čo bolo? Aha, ona je hore. Len tak sa pri mne objavila mŕtvola, ktorá spadla len tak zo schodov, takže to je veľmi zaujímavé. Sem pôjdeme dole. No tak 5 minút furt. 4, 3, 2, 1, 5 minút furt a 4 minúty. No super. Neviem, či to stihneme a dúfam, že ľudia len tak neumierajú a dúfam, že nenájdem žiadne ďalšie Veronička, nechaj ma, nakrmím a typek to pôjde zobrať. Asi aj ten je na mobile, alebo to moc nezobral. Nevadí. Prejdeme sem. Typek, nechaj ma s tou zbraňou. Nie, bože, on tu je zase. Vypadni, šup. Tak. Hrôza s týmito ľuďmi. Zbraň, to sa nedá zobrať, lebo mám už 3 veci. Ja som na mobile. Počítač pokazený. Dobre, to som to... Ježiš, mŕtvola. Fajnové. Počítač je proste pokazený zajtra. Pôjde super do opravy. No, zase tu je typek. Ty parchant, choď preč. Preč, šup. Nevadí, idem ja preč. Mám veci úplne, že zbytočné. Takže teraz... Neviem. Budem sa musieť snažiť. Na budúce si zahráme normálnu, lebo tu sa to nedá vydržať. Hlavne, keď sú tu ľudia. Auto.
super, tu nič není, ako vždy. Tu je sauna, kde sa dá neutopiť. Neviem, čo urobiť z Granny, ale niečo sa dá. Nedá sa to zatvoriť, nevadí. Tu sa dá zapnúť tá sauna a tam proste Granny umrie. Proste na niekoľko minút umrie. Na minútu sa mi zdá. 3 minúty, ojojoj, už 2. No tak. Čau, Kapitán Amerika, prečo máš... Počkaj, to nebolo asi Kapitán Amerika, to bol asi Nechajme to tak, proste zamrazí Granny. Zamrazovač. No, hurá. Granny. Bože, ty si ma tak vystrašila. Nie, prosím, nechaj. Som sa už stratila z toho. Ale je vážne divná tá Granny. To vyzerá Granny, ale to je iba ten. Sa prejdeme a tu asi nič nepotrebujeme, alebo ja tam neviem prejsť. Tuto nič nepotrebujeme. Takže ja idem preč. Super. Nejdem. Proste tu je mäso, to by sa dalo dať pavúkovi, ale nedá sa tam priblížiť len tak, lebo už nemám ako zobrať mäso a aj ten otvára k nemu. Ideme do kúpeľne. Podolaj, šup. Dobre. Tam je týpek. Už je nás tu veľmi málo. Lebo tá Granny je strašne rýchla. Tá zabije každého na každej... No, tam je Granny. O čo sa snaží? Ona sa snaží sama si prejsť, čiže... Ona... Tu není. Tak ona bude inde. Ježišmaria. Dobre, tak ja si prejdem inde. Prosím, Granny, nechaj ma. Ona to bude? Nie, tu není. Ona je v tej miestnosti, ja ju zavriem. Nie. Prosím, nechod sem. Chod tam. Musí byť tu. Je tam, takže ja tam idem. A musím ju rýchle zavrieť. Veď, týpek, poď mi pomôcť. Zatvori. Ne. Nestihla som. Posledná minúta ostávala. Ale nevadí. Ideme to skúsiť znovu. Tma. Jedno zomrtie. Prvé teda. No, je to zabavné, ale tá Granny je strašne rýchla. Ideme znova si to zahrať. Ach ja. Všetko máme nastavené, všetko je v pohode, takže podľa mňa môžeme ísť už hrať. Hudbu si dám a ideme. OK, už len 18 sekúnd, 17, 16, 15. No nevadí. Rýchle musíme niečo spraviť, ja som zhodila vec, tak ja idem do skrine. Hej, ten typek tej so mňou, nechaj ma, fuj. Jedem pod stôl asi. Nie, nechaj ma typek, jedem pod stôl. Prečo v normálnej Granny ide pod stôl? Neviem, 0. Hotovo. Ideme znova hrať Granny. Ideme rovno hrať. 20 minút na to máme. Myslím, že to je dosť času. Aha, to bude dosť času. Žiadne starosti. A tak. Toto Granny ujdem. No. Pardon, že som niekedy ticho, ale ja neviem. To je ešte horšie, než sa zdá. Tu je tá pani, takže spadni. Spadla si ešte spadla si tak pomaly, že neviem čo. Takže ja idem, tu je pavúk, tu je Granny vo väzení, tu neviem čo je za tmu, ani tu neviem čo je za tmu. No, nevadí, ideme. Už máme 19 minút, to je dobré. No. Veľmi pekne sa tu darí. 18 minút. To sa mi nepáči. Nevadí, to ešte veľa času. Teda myslím si, že je to veľa času.
týpek, čo tu stojíš? Čo tu stojíš? A, Granny. Nie, nechaj ma, prosím. Nechaj ma, potkan, nechaj ma. Ja nebudem sa ani pýtať, čo spravila. Nebudem sa vôbec spýtať, čo to monštrum spravilo. Prečo ja? Prečo práve ja som takto dopadla? Nevadí. Tak som zomrela. Proste som dala reštartovať hru a ideme znova. Lebo toto sa nedá vydržať. Takže dáme si všetko možné, normálnu hru a ideme. Takže máme 9 minút, to je super. 9:35 sekúnd, no nie sekúnd, bože, minút. Takže chvíľku porozmýšľam kam ísť, pretože to hrozne, ale ideme. Hráme šup, hlavne prežívať. No, fuj, nechaj ma. Ja tu zhadzujem všetko, tu sú nejaké tabletky, nie, to je náboj 2 gany. Tuto je obrázok, takže ten pôjdem dať k autu. Auto je vlastne dole, že? Tu je kľúč, ten nezoberiem. Neviem, na čo bude potrebovať, potom si ho pôjdem zobrať. Kúsok toho budem potrebovať dole k obrázku. Takže kde je ten obrázok? Nie, tu není vlastne. Sakra. Prečo ja? Už zase sa mi to stalo. A prečo ja? Ja som si ju ani nevšimla, veď ona bola tak blízko, ja som si ju nevšimla. Jak som si ju nemohla všimnúť, veď bola blízko, nevadí, dávame ešte raz. Ešte raz ideme. No. Hru, hej, normálne si dáme. A ideme 8 minút. To je ešte veľa času. Teda myslím, že je to veľa času. Týpek uhní 8 a 7 minút. Dneska sa mi moc nedarí v tejto hre. Je to otrasné. Mohlo by to byť trošku ľahšie, ale ako vidím, tak asi nie. Týpek, čau. Čo tu stojíš? Ty máš zbraň, tak pôjdem s tebou. Tu je, neviem čo to je. Počkaj, sa pozriem, čo to je kladivo, či to je, alebo čo to je. Neviem. To je k tej... Neviem. Nie, nechaj ma. Tam je Granny, super. Poď. Zavriem ju. Nie, ona ide k dverám. Ja sa bojím, to je ešte strašidelnejšie než normálne. Je tu Granny? Týpek zastrel, alebo čo ideš robiť s Granny? Ja zdrhám radšej. Lebo nikto nevie, čo sa stane. Takže idem. No. To potrebuje... Nie, ona to... Takže druhá zbytočná vec, super. Tu máme ale kladivo, ale to nezoberiem, pretože je to úplne že zbytočne. Aj keď budem ho potrebovať, tak potom čo iné zoberiem. Idem, neviem, semok ten obrázok. No jasné, že už je to poskladané. Ako inak? Čo už s tým robiť, no? Čo už robiť, no? Tu má vtačí to. Papa, nie. Mám to zobrať, alebo nie? Neviem. Toto budeme potrebovať. To nemám. Rozmýšľam, čo robiť, ale keď už mám dve veci a zoberiem jednu zbytočnú vec, tak už asi ide mi len o život. Takže, tu máme čo? K zbrani. A je poskladaná, ale ja to nemôžem zobrať. Ja už mám 3 veci. Ne! Som to pokašľala. Nevadí. Zase na budúce. To pokašľam ešte viac určite.
Ale v normálnej Granny to už podľa mňa nepokašlem. No. Najlepšie, keď Granny na vás vyskočí a vy ste potom doklakaní. Super. Tu je hlava. Dobre. Tu je ten poklop. Oj, kde bol ten pavučí kľúč? Bože, kde som? On bol niekde hore alebo dole, ja už si nepamätám. Ja som ho mala zobrať. Prečo som ho nezobrala? Ach, jo. Nebol náhodou tu, lebo ja si už reálne, že nepamätám, kde bol. To je problém. Ja som už ho mohla získať. Super, je problém. Neviem, kde je ten kľúč. Takže sa nedostanem k tej hnusnej, obrovskej hlave, ktorá má pavučie nohy. Tu je kostrá, ako vždy. Tuto máme, tento nedá sa to zobrať, bohužiaľ. Ach jo, ideme sem. Dobre, 4 minúty a končí táto hra. Takže to je najlepšie na tom, super. Už budem musieť končiť, na budúce si dáme normálnu realistickú Granny, takže tak a ja sa s vami lúčim, takže ahoj, na budúce normálna.